Ahoj, zlatá rybka. Pamätáš si na mňa možno? Stretli sme sa na širom mori rovno. A to je dôvod, prečo dnes sem za tebou idem. Taký dojemný príbeh. Posiela ma moja žena, že si mám od teba želať veľký dom a kopec sluhov. Ale hambím sa. A je mi to ľúto. Netráp sa, Siri Málik, a pokojne domov iď. Dobre! Tvoja žena dostane, o čom sní. Veď ty život si zachránil. Pri Neptúnovi ja strácam reč. Chápem to správne. Stenu dáme preč. Áno, je to jasná vec. Stena ide preč, preč. Ďakujem ti, zlatá rybka.